Ahojte, Matičkáč. Ahojte. Toto je host číslo 1. Takže tu vám budem ukazovať domčeky, ako som si ich vyrobila a tak opisovať. Tento domček je z krabice. Tu má dvere, ktoré sú momentálne otvorené. A teraz ideme do tých krásnych dverí. Ideme tam. Do krabice. Ktoré vyzerá celkom dobre. Takže prvé tu je posteľ Tamarinej mamy a Tamarina mama je táto skúka. Takže tak, pozrieme sa, čo tu majú. Kuchyňu, tu majú jablečka a tak. Tu sú tiež jablčka a taký hrnček. Potom tu má Tamarina mama posteľ, tu má Tamara učiaci sa stôl s notebookom. Ľahký notebook. Takúto krásnu sexy stoličku, ktorú som dostala od kamarátky. Ďalej. Posteľ. Bábiku som dostala tiež od kamarátky. Vánku už som od niekoho neši našla. A posteľ som si vyrobila tak, že som napchala to, čo býva v tých babíkach, do kapesníka. A nevyzerá to zle. Potom som si ostrihla latku, ktorú som položila na tú stoličku. A tak. To je skateboard. A to by bolo k dnešnému host číslo 1. Úplný koniec a snad sa vám videjko páčilo. Ak áno, dajte like, pozrite sa do popisku a komentujte nejaký komentár, ktorý poteší. Takže bude aj viacej častí, takže Tamara.